alebo si zdedili? mladí ľudia v súčasnosti si nemôžu dovoliť ani nájomné bývanie, ani si nemôžu dovoliť kúpiť byt. Čo bude s nájomným bývaním? No, čo sa týka nájomného bývania, čo robíme? Čo sa týka regiónov, štátny fond na podporu nájomného bývania opäť bol navýšený o desiatky miliónov v spolupráci s Hlasom, poviem konkrétne s pánom Druckerom. Ide sa ďalej stavať. Čo sa týka veľkých miest, tak tam je ten systém, ktorým prišiel Boris Kollár, alebo teda sa o ňo usiloval, nepodarilo sa mu to, chytili sme to my, začali sme s tým, sú tam noví investori, pootvárali sme to, mesiace sme rokovali s Európskou komisiou, aby nám dala tú výnimku na tú 5% DPH, čo ste hovorili, že je výborný návrh, tak my to reálne realizujeme. Je tam problém, na ktorý narážal pán Odor, že býva iba jedna sestrička. Viete, prečo je ten problém? Prečo tam býva iba jedna sestrička? Pretože zarábajú príliš veľa na to, pre koho majú byť určené tie nájomné byty. Nespadajú do toho režimu. Tak sestry To by asi znamená, že my nesúhlasili? potrebujeme... Chcete znížiť platy sestram, nie? Nie, nechceme znižiť platy, ale pán To vychádza z európskej legislatívy, ktorá nám povedala, takto to musí byť nastavené. My potrebujeme navýšiť tú sumu, ktorú môže človek zarábať, aby mohol si takýto nájomný byt teda kúpiť, respektíve podpísať zmluvu a používať ho. A to je ďalšie rokovanie, ktoré nás čaká s Európskou komisiou a na tom táto vláda robí.